Fú, no tak sme tu. Toto je Bratislavská Dúbravka. Obľúbené sídlisko plné bytov, do jedného z nich sa čerstvúčko nasťahovala mama s dcérou. Tak ideme zariaďovať. Dnes v novom bývaní Design budeme konkrétne zariaďovať izbu pre dospievajúcu dcéru, ktorá má špecifické nároky. Aj požiadavky. Nevyriešime. Veľká úloha pre Míša. Budem hádať. Vy nie ste údržba ciest a chodníkov. Nie, som. Janka. Dobrý deň, vítajte, áno. Dobrý deň. Janka, dcera vie, že ideme prerábať? Nie. Ona je teraz na sústredení tanečnom, takže to je prekvapenie. Úplne totálne prekvapenie. Podľa mňa to nebude folklór. To bude hip-hop asi, nie nejaký tanec. Áno. My sme totiž to čerstvo nasťahovaní, my sme sa sem čerstvo nasťahovali a ešte ten byt je vlastne v takom tom surovom stave, takže by som chcela, aby to bolo fakt, že pekné, aby to pôsobilo čisto hlavne. Tak, Lucia má 17 rokov, no je to taká typická puberťáčka, už má svoj svet, svoj život. Viac menej je stále zavretá vo svojej izbe, s kamarátkami počúva na plné pecky hudbu. Normálne, obyčajné, jednoduché dievča, ale zase na druhej strane sa snaží byť úplne in. Chce byť vo všetkom taká prvá, dobrá, najlepšia, tancuje. Tak kde bude izbička? Tu? Áno, tu. Janka, podľa mňa pre tínedžera je toto ideálna izba aj v tomto stave. No tak ja by som si to tak aj predstavila, že už len podlahu vymalovať, záslonky, závesia. Nechajme to super. takto. Ale ona to tak nechce. Tak začnem od začiatku, že toto tu chceme? Túto skriňu by som zachovala, pretože, viete, kvôli prachom, ale mohli by sme to nejako zmeniť, viete, nejako tak obzvláštne, aby to bolo také in. Prachom znamená peniaze, hej? Že aby peniaze, ste ich mali kde mať, tie peniaze. No. Ja tomu rozumiem. No nie, no tak kvôli peniazom teda, že však nemám na to, aby sme to úplne celé dali preč, ale teda, že by sme to trošku obzvláštnili, urobili by sme to také nejaké in. Janka, mám taký návrh, že tie vaše predstavy, dcerine predstavy, Lucíne, budete konzultovať s Mišovými predstavami. Teda, ak nejaké bude mať. Dobre. A bude mať, nebojte sa, nejaké naozaj veľmi, veľmi pekné. O chvíľu príde Mišo, toto je on. Michal sa tentokrát musí prevteliť do duše dospievajúceho dievčaťa. Zaujímavé. Ale nebude to veľmi ľahký oriešok, pretože nepôjde o klasickú dievčenskú izbu, ale trochu o povedzme, hip-hopové doupie. Základné veci, ktoré ale Lucia potrebuje mať v izbe, bude musieť dostať do nie veľmi veľkého priestoru. Ahojte. No, Vlado. čau, dobre, že si tu. Dobrý deň. Poď sa medzi nás. Poď medzi nás, Michal, lebo máme pre teba ťažkú prácu. No to som zvedavý. No, Janka, povedzte. No, tak túto izbu potrebujeme prerobiť nejako pekne pre 17-ročnú babu. Ale bude taká trošku iná. No, nechceme ružovú, červenú, žiadne také dievčenské farby. Tak už má 17 rokov, to už asi z toho vyrastla. A má rada také tie grafity a také veci, ale nechcela by som, aby to tu bolo úplne celé čierne, takže nech to je také trošku, také, aj nech to pôsobí tak čisto. A grafity to znamená, že čo? Že má rada, čo si mám predstaviť? Že hip-hoperka, no? No, tak počúva takú zvláštnu hudbu, takú alternatívnu, nejakú, ona je proste iná ako všetci ostatní. Ale my sme tu vlastne čerstvo nasťahovaní, však vidíte krabice, a tak ešte sme tu nebývali, takže chcela by som, aby táto skriňa zostala. Lebo... A to zaplní celú skriňu? Ona? Jasné, že to zaplní. Však ja v tej skrini budem mať tiež nejaké veci, no tak, lebo však nie je až taký veľký priestranný. Dobre, pozrite sa. Že vraj prachy tam zatiaľ... budú mať. No, nie, to som myslela tak, že kvôli peniazom, teda, že už nemôžem túto skriňu vyhadzovať a kupovať novú, takže skriňu by sme nechali. Jasné. Ale chcela by som, aby bola taká... Môžem sa tam aj pozrieť? No, nech sa páči. Pozrite si. Zrkadlo určite, aby zostalo, pretože sa strašne rada pozerá do zrkadla. A tu je ďalšia miestnosť nejaká, nie? A nie. Tá si bude asi predo mnou schovať kamarátov, no. Radiátor meníme, okno je hotové, to je OK, to je vymenené. No, neviem, či sa to všetko zmestí, lebo však mám na to tak maximálne 3,5 tisíca. Dúfam, že to bude stačiť. Dvere, asi tie sú v poriadku, že? No. Elektriku asi nebudeme premeniť. Má rada kov. Má rada kov. Má rada kov. Čiže všetky také veci, ktoré sú vlastne na ulici, hej, že grafity, proste surové, kovové. No ja by som to... Čo to máte za dceru? Keby to bolo podľa mňa, tak je všetko bielo, masielkové. Že úplne pravý opak je. Nie, vôbec nestotožňujeme sa v ničom. Nie.
Čo by sme to všetko chceli? Také tie základné veci, ktoré tu potrebujeme. Tak predpokladám, že asi posteľ. No posteľ, určite, ale mal by tu byť nejaký písací stolík, niečo také. Táto skriňa určite. Zrkadlo to musí byť. Zrkadlo musí byť, samozrejme. No a čo potom, ja neviem, nejaké také úložné skrinky, kde si môže dať dcera pacičky. Čiže do tejto miestnosti chceme dať aj posteľ, aj sedačku? Lebo to sú také dve veľké veci a keď tu tak pozerám, ešte aj tá skriňa, keď tu má zostať. A stolík už nie v tom prípade. Aj stolík. Tak stolík už je sa už nezmestí. Ja ako myslíš ten písací stôl? No, áno, písací stôl, no presne. A máte na to 3,5. Aj by ste vedeli ešte pridať trošku? Ešte? Ja mám pocit, že tu budeme veľa robiť na mieru tých vecí, keďže tu chceme tak veľa tých vecí dostať. Ja som myslela, že to bude taký vrch. Že ešte vrátime. No tak s tým zvýšeným rozpočtom to ma až tak nepotešili, pretože dcera si síce má našporené nejaké koruny v tom svojom prasati, ale má to našporené na to, že chce niekam ísť. Budeme to teda musieť zvládnuť do 4 000. No 4,5, ale že fakt, že maximum. Ale že maximum. Ale musíte nám trošičku pomôcť, lebo my sme zvyknutí pracovať podľa, teda Mišovi sa to veľmi nepáči, ale takto obyčajne u nás chodí podľa indícií. Máte pre nás pripravené? Pripravila som si, tak. To je prvá indícia, hej? Áno. Purpena? Betón? Či... Molotov, či čo? Tu mám takéto. Nie, to sú sprej. A tak spoznávame aj vašu dceru. Áno, Počkaj, tam sú dve vždycky. To je Lucia, táto naľavo, to je Lucia, to je ona vlastne, áno, toto je Lucia. Lucia, samé aj kamošky tu budú, hej? Hej, má veľa kamarátiek. Áno, aby zrkadlo. selfie sa dalo robiť. No. To si dám už do uší a hotovo už nepočúvam nič, lebo už tomu fakt nerozumiem. Myslíš, že to je na to? No čo to je? To príde ako tabletka. Môžeš si to dať aj do nosa. Sa zapíja vodou, alebo sa to niekam strká? Dobre, my na to prídeme. Ďakujeme pekne. Pravdepodobne to Prosím. bude Úplný asi Mišu. niečo... No tak sa popasujte, no. Áno, však my sa vždycky... Musím porozmýšľať o tom ešte vlastne, že o čom to celé je. Ako začiatok je veľmi chaotický. Mám z toho veľmi chaotický pocit a fakt musím mať aspoň deň na to, aby som si to celé rozmyslel, že o čom to celé bude. Musíme tam dostať posteľ, veľa prvkov, má to byť také streetové, no zatiaľ chaos. Tak, Michal, poďme niečo vymyslieť. Ja už som to vymyslel, čo robíš? Už to celé máš. Tak Tu ja som chcel machrovať o tom, ako ti tu rozlíšim indície. Indície mi moc, ale pomohli mi, jasné. Počkaj, aj toto? No a s týmto trošku som na tým maturoval, ale som tak na to neprišiel tiež som si to nejakým spôsobom vysvetlil. Ideme ich teraz rozoberať? No lebo to sú štuple do uší. No tak začneme tými štuplami do uší. Ja mám pocit, že pani máma chcela, aby vznikol priestor pre dceru, kde sa môže zavrieť, kde si môže počúvať tú svoju muziku. Nech má od nej pokoj. Fotky, tak vždy tam vidím nejaké kamošky na tých fotkách. To znamená, že to bude taký babinec, hej. To je tam bude mať výpoveď. nejakú návštevu tam bude mať. Toto nám mamina prezradila, že slečna má rada street art, hej. Že má rada graffiti, že má rada hip-hop. No? Áno, lebo túto firmu poznám. Toto je presne firma, ktorá sa venuje výrobe sprejov práve pre grafiťákov, pre sprejerov. Takže to je úplne jednoznačné a to je super, pretože toto uvidí, čo som vymyslel. A dokonca, vieš, čo chcem spraviť? Tú stenu chcem normálne, že oholiť až na ten betón. Hej. Vyšúchame to a dáme tam ten grafit. Takže to bude super. Táto lampa, to čo je? Toto nie je lampa, to je posteľ. Chcem zavesiť posteľ hore vlastne do takej polovici tej izby, ako tá stena sa rozdelí na polovicu. A bude spať hore. A pod tou posteľou bude mať gauč, hej? Čiže to je ten priestor, kde si môžu sadnúť s babami a kecať. Polezie vlastne po rebríku do postele a pod tou posteľou bude to sedenie. Tým pádom vlastne mám ušetrený priestor. A ďalšia vec, čo ma napadla, že tú skriňu, ktorá je dosť veľká, tak skrátim a dve tie časti tej skrine využijem práve na stôl písací. Ale aby to nebolo úplne celé také industriálne, tak to zase zmäkčíme nejakým pekným kobercom, nejakými záclonami, závesmi. Kto bude robiť tieto striekačky?
Mám takých známych, ktorí sa tomu venujú. Nie sú to vyslovene grafiťáci, sú to chalani, ktorí vyštudovali vysokú školu. Vieš teda, že kto by to takto pekne mohol spraviť? Áno, sú to výtvarníci a určite mi dajú tiež nejaké nápady a... Máš niekoho, kto nám vyrobí posteľ? Mám železiara perfektného. Ja som veľmi rád tomu zadaniu, pretože to, čo ma inšpiruje, tá ulica, ten street, tak nedá sa to ani zaškatulkovať do žiadnej škatulky interiérového dizajnu a vznikne niečo veľmi originálne a to ma veľmi baví. Maťo. No, čo ideme páchať? Ideme z tohto urobiť takú tínedžerskú izbu, streetovú. Čiže vyasfaltujeme? Áno, vyasfaltujeme. Viem, že vy ste perfektní s Vladom, ako Vlado tu dáva kocky betonové, hej, ty to vyasfaltuješ. Ale ja by som tam dal koberec. Dobre. No, počúvaj, takto to bude vyzerať. Tuto by som chcel zavesiť takú kovovú konštrukciu, posteľ. Zavesiť posteľ, hej. Sem. Ale chcel by som to bez nôh, vieš, že vlastne to bude zavesené naozaj zo stropu a na tejto stene. Čiže posteľ by bola takáto, hej? Jasné. Na tejto stene, tuto sa otoč takto. No, že prídu vandali, vidím, áno. Prídu vandali, ale ty budeš ten prvý vandal, lebo by som chcel, aby si tú stenu osekal až na betón. Ďakujem, no. Dúfam, že sa zmestíme do rozpočtu, ale tie práce, ktoré nás tam čakajú, určite chcem stiahnuť tú stenu jednu, kde chcem strhnúť vlastne omietku, aby sme sa dostali na súrový betón a to bude podklad pre tie grafity. Chcem dať nový koberec, urobíme pár zásahov do elektriky. Túto skriňu by som chcel skrátiť. Ja by som tu tie 3 segmenty nechal. Dvoje by boli s týmto melaminom, ktorý by som chcel asi prefoliovať. Chcel by som tam dostať takúto nejakú grafiku. Že dvoje dvere ako keby vyhodíme, nie ako keby, ale vyhodíme dvere, aj to vnútro a tuto by bol... Takže bude deštrukcia nejaká, hej? No, bude deštrukcia. Áno, tak vždycky je nejaká deštrukcia. A s tým, že tuto... Počkaj, kde to končí? Tak si musíme vyrátať 3 diely. No tuto, jak to končí vlastne, tak tu by sme mali urobiť ešte jednu stenu. Čiže zablendovať to z boku, hej? Áno, aby to vlastne bol taký doraz. A tuto vznikne stôl a police. To by nemusela byť taká dráma. Tá posteľ, to bude zaujímavé. A to bude pohodne, podľa mňa. Tam si myslím, že sa dožijeme napínavých chvíľ. No. Asi najodvážnejšia je tam tá posteľ, ktorá naozaj visí zo stropu a je prichytená na stene. Dám si to ešte naozaj od toho statika preveriť a dúfam, že to vyjde. No ale ja mám pocit, že by to malo ísť. No dobre, tak už to nechám na teba. No. A voláme si, hej? Dobre. Toto mi daj. Toto. Tak sme úplne stratení. Dobre, chlapci. Už to začína. Potrebujeme vymontovať všetky dvere, okrem tých zrkadlových, s tým, že dvoje idú do smetí a dvoje pôjdu k nám do dielne. A samozrejme vyčistiť celý priestor, nech je tu prázdno. Streetová tínedžerská izba má svoju vizualizáciu a navrhnutý postup prác. V prvom rade je nutné priestor vyčistiť, no a samozrejme rozobrať ten kus stavanej skrine, ktorý pôjde z tohto bytu preč. Tak sem. No krásne si nás doviezol. Normálne, bezpečne, prežili sme to. Potrebujeme odviesť dobrú, krásnu, bezpečnú sedačku. Ja už si prečítal, takže vieš, kam ideme. No, tak už mi to tak napadlo, že toto bude dobré miesto na to, aby sme si pozreli. Máš predstavu? No hej. Na obrázku som videl len. Hej, musíme pozrieť, čo majú priamo túto v showroome, lebo... No, ľudové zvyky? No, tak nechcem im to tam, vieš, no. Chápeš. Poď. Čo musíme veľmi rýchlo nájsť, je sedačka. A veľmi rád by som našiel nejakú farebne výraznú sedačku. Samozrejme, musí byť aj pohodlná. A nemáme na to moc veľa času, takže nebude to žiadna katalógová záležitosť, ale skôr ísť do obchodov a zobrať, čo majú. Máš teda a ty si sa tak rozbehol, že vieš... Neviem, ja sa idem pozrieť na nejaké pekné sedačky, aby si mi ty povedal, toto je ona. Tak toto nie je ono, však vieš, no, však si tam bol v tom priestore, takže vieš, že to sa tam nezmestí. Ja som tam mal s takým otomanom, ale to neviem, či nájdeme, lebo vlastne nemôžeme čakať, že nám niečo niekto vyrobí. Musíme pozrieť to, čo majú. Mohli by ste nám prosím vás poradiť? Tuto vidíme niečo. Táto je celkom fajn. Nie je to tá farba, tá žltá. Máte to tu krásne, veľké, ale strácame sa tu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa volám Vlado. Monika, teší ma. Monika, teší ma. Potrebujeme nejakú peknú sedačku.
A to tuto pán dizajner... Že pán dizajner by vám povedal, ako chceme, ale... Tá sa dá aj rozložiť, táto? Či nie? Nie, táto je pevná. Tá je tak, jak áno, vidíme, áno, toto je model, ktorý je pevný. Tento typ sedačky, konkrétne aj materiál, ktorý vidíte, má veľmi ľahkú údržbu. Viete čo, máme tu poskytnutý materiál, ktorým takto bežne ukazujeme zákazníkom. Že my by sme to teoreticky... Ja to ukážem, áno, Vy to chcete môžeme. teraz? Chcem vám to popísať trošku, áno. A nemôžeme Nemusíte mať vôbec z toho obavy. Fakt? Nebojte sa, s obrázkom ju nekúpite. Tak dáme tam vánkuš potom, keby náhodou to tam zostalo. Ukážem vám na názornom prípade. Počkajte, vy netlačíte dosť dobre. Ja nakreslím. Lebo toto je také... Áno, môžem vás požiadať. Ja dorobím slniečko, dobre? Áno, môžete slniečko. A usmiate dám. Kľudne. Počkaj, to je aký pocit. Správ si červené sedačky. Nech nevyzerám iba ako barbar. Sa na to nemôžem pozerať. A je veľmi ľahko čistiteľná takýmto spôsobom, že použijeme iba čistú vodu. Nalejeme si ju na ten obrázok a použijeme papierovú utierku, ktorou len jemne vysajeme z povrchu sedačky vodu. Žiadne drhnutie, jemne sa len pokúsime takto to krásne vysať. Pozri, to funguje. A sedačka je perfektná. Rozmerovo, ten tvar je perfektný. Farebne sa mi tam hodí. To sa mi veľmi páči, tá žltá farba, lebo presne taký akcent som tam chcel dostať do toho priestoru. Všetko bude také neutrálne a pekne tam vyskočí. My potrebujeme, ale Monika, kúpiť sedačku hneď. Hneď okamžite. My vieme, že vy máte nejaké výrobné objednávacie procesy, ale my nemáme, tu máme 14 dní času. Dodacia doba je u nás štandardne tých 6 až 9 týždňov, ale pokiaľ ju teda potrebujete okamžite k odberu, vieme to pre vás vybaviť. Viete nám predať? Že ste to vy, áno, že ste to vy, tak tú sedačku vám vieme okamžite poskytnúť. Ešte, že som ťa zobral. Nech sa páči, je vaša. Super, máme sedačku. Odľahlo nám, pretože my sme sa báli o ten čas. Tak fajn. Ďakujeme pekne. Nech sa páči. Sedačku sme kúpili síce v špecializovanom obchode, ale pre posteľ ideme na naozaj netradičné miesto. Dobre, ideme? Sámko? Áno? Čest práci. Zdravím. No jak sa darí? Tu sa vyrába tá peknota. Zdravím vás. Samo, zdravím. Zdravím. Ahoj, čau. Jasné. Prišli sme vás kontrolovať, či vám to ide. Tak ide. A ako vám to ide? Tak ide to v pohode. Čak čo, ešte Teraz jedna máme noha hlavný chýba? rám, jasné. Tuto je závesná konzola jedna, Počkaj, veď si nechcel druhá. nohy. No, však ale to... opačne, no, tu Vidíš, budú nohy takto do to je hora. To je noha hore. To takto bude. No. Prečo som si Nohami stále do hora. myslel, že bude drevená? Ja neviem. To bude ťažké, Mišo. Čo ťažké? Ja Však ti to bude hovorím, držať. Padne to. No dal som vyrobiť železný rám postele, pretože dala by sa robiť aj drevená, lenže tá by musela byť na klasických nohách. A keďže som ten priestor chcel vlastne pod to postelu tak prevzdušniť, aby tam nezavádzali žiadne nohy, tak som sa rozhodol pre túto kovovú konštrukciu, ktorú zavesíme zo stropu a bude prichytená aj na stene. Je to plné železo, není to joklovina, dali sme plné, aby to malo Jemu aspoň... hovorte, No to jasné, si vymyslel. Aby to malo aspoň 2 tony. Plné železo, hej? Dobre, čiže a to vieš, že to je na 12. poschodí hore? Áno, však to nám pomôžeš vyniesť hore potom. Aha. A nechceli sme tieto akože nohy dávať tam potom až? Lebo jak to tam dostaneme fakt? No, to je otázka. Že? Chce vyhúrať niečo, no. Vybúrať, že? No jasné. Že ako to tam hore heftneš, to je ťažké. Však dobre rozmýšľaš. Len To na je nič dosť. neprichádzam. Hladeno, máme to vymyslené tak, že chytíme to do tej steny pomocou 4 bodov, hej, že vlastne zo steny budú asi nejaké závitové tyče, hej, na 4 miestach to vlastne chytíme, asi na nejakých chemických potvách to možno bude. Čiže to bude na stene, to bude taký ten hlavný bod, kde to bude držať. A potom tieto tvoje nohy, ktoré idú smerom hore, tak chytíme do stropu, ešte sa z toho dými. No a to bude vlastne držať hore, no. A keďže to je také celé masívne, tak to udrží. Spokojný si? Áno, no však to dá.
Pekná robota. Pekne. Tak sa vidíme tam na byte, hej? Jasné. Prídete tam? Prídem. Musíte vidieť svoju Ale prácu. doneste ešte nejakých, lebo my neviem, či vám pomôžeme s tým mostom. Zastavím sa vo fitnessi predtým. Super, tak sa majte. Keď street art, tak graffiti. No a keď graffiti, tak betónová stena. V paneláku býva obyčajne zakrytá omietkou, ale my ju ideme odkryť. No, vidíš to. Už si budem... Deň dobrý. Dobrý. Tak toto bude vyzerať? A ešte sa to prebrúsi. Čo sa prebrúsiš? To je dobré. Či čo, budeme to brúsiť ešte? Ukáž. Myslím, že niektoré miesta budú. Á, že toto trochu, hej. No, tak asi. No, ale ty to... Ale nesekaj to do toho tak kolmo, hej, ale úplne takto skoro, že to tak... Nie. No skús tak, akože vieš. Takto kolo, ty sa bojíš, že tam dieru spraví? Áno, nerob tam tie diery, hej. A čo by sa stalo, keby tam... Chápeš? Dobre, daj to Janovi, prosím ťa. Dobre, to ide. Síce sa narobím, ale žiadny efekt. A vypýtaš si za to Celé to parádny teda honorár. dáme takto? No však jasné, však to pôjde dole za chvíľku, že? Krásne to bude vyzerať, keď sa to ošúpe. Tá stierka. Kto tam dá tie grafity? Grafiťák. Máme chalana, ktorý to spraví? Máme takého šikovného, hej. A nedáš to mňa? Že čo? Nerozumiem ti, zle artikuluješ. Zurobím mne. Lebo ja by som si celkom vyskúšal, vieš? No tak ty si to môžeš vyskúšať tam niekde na nejakých vlakoch, nech ťa tam potom naháňajú. Tak dobre, tuto Ale to on tam chcem. má nejakú testovnú stenu, no tak možno Fakt? ti dá. Super. No. Dobre, takže to bude normálne profi. Fáze SK. Chalani, čaute. Čaute. Ahojte. Ahoj, toto sú oni? Áno, Čau, Mišo. ja si Vlado, ahoj. Mišo, Čau. Čau, Mišo. Mrznete dlho? Počúvaj, som si vás predstavoval úplne inak. Ja si predstavujem grafitiáka, vieš ako, že s baťohom takto šatku zahalený, aby ho nebolo poznať, a farebné ruky. Vlado, ale aby som ťa uviedol trošku do tejto problematiky, toto nie sú grafitiáci, chalani sú normálne, že umelci. Aha. Vyštudovaní, že? Dobre hovorím. Hej. A síce ich technika sa podobá tým grafitom, ktoré vidíš všade na ulici, ale oni to ponímajú trošku z inej strany, hej? Čiže používajú asi podobnú techniku, ale však povedzte vy, chalani, čo ja tu kecam. No, jasné. Tak vyrastali sme vlastne v tej subkultúre a nejak sme to pretransformovali niekam iné. No. Počúvaj, toto, čo je za vami, To je vaše? to je vaše? Z detstva. Z detstva, aha. To ste boli ešte pred školou. To prvé. A A toto? čo je vaše? Toto je naša aktuálna vec. Toto ste vyrobili? Hej. Téma, zadanie bolo jaké? Tu nám bolo zadanie, že miesto pre každého. Preto aj tie rôzne Ako obývačka. ako Celý keby obývačka a miesto pre každého. Ja som vás zavolal preto, lebo my máme také iné zadanie trochu. Robíme detskú izbu pre 17-ročnú slečnu a mal som pocit, že trochu tej ulice jej musíme doniesť do tej izby, do detskej. A urobil som na tom dobrý základ, pretože už sme osekali jednu stenu úplne na čistý betón, čo znie podľa mňa dobre a tá stena vyzerá celkom fajn. Uvidíme, čo robia farby na tom. Kedy ste mi naposledy robili v interiéri? To sa Práve, že všetko už sa- robí vonku na múroch. Už sa to nejak zmenilo a teraz mám pocit viac v interiéri, než v exteriéri. A takže nič nové pre A vás. hlavne v ľudia zime chcú to je prenášať ten lepšie. street art vlastne dovnútra. hej. Niekedy je to nešťastné, ale pokúsime sa to spraviť tak, aby to fungovalo. Tak tu som v živote nebol. Wow. Oveľa si prišiel. Tak tuto to nakupujete, tie vaše farby? Hej? Väčšinou. Aha. Počúvate, chalani, ja vám ukážem ten návrh, že čo som si vymyslel ja, hej? Ako, nemusíte to brať úplne že doslovne vážne, ale čo sa mi na tom páči, Mišo, aj ty sa poď pozrieť, sú tie farby, hej? Ja som tam dal taký klasický nejaký grafit, čo som našiel na internete, ale ide mi o ten princíp, že doniesť tú streetovosť, ten street art dovnútra. Mne sa na tom fakt páčia iba tie farby, hej? Také tie sivšie, tyrkizové, možno nejaká dodatková farba. Neviem zatiaľ, čo vymyslia chalani, nechám sa prekvapiť. Mal som taký pocit, že jednoducho tam bude jej meno na tej stene nasprejované, že presne, že to bude taká jej vizitka nejaká.
Ale možno, že chalani to ešte obohatia nejakými tagmi alebo niečo, nejakú pridanú hodnotu od nich čakám, že tam ešte do toho dajú. Oni sú na akrylátovej báze, alebo jak to funguje vlastne tie farby? Tak tieto farby sú v podstate syntetické, ale akože také ideálne, ale nejaké dlhotrvajúce a svetlostále. Ale už akože po najnovšom existujú aj farby na vodnej báze, ktoré sú vlastne bez zápachu. A to vnímam ako takú revolúciu v sprejoch v tom, že s tým môžu akože robiť nejaké malé deti na workshopoch napríklad. Aha, že v škole si môžu proste pokresliť základku. Hej, presne tak. V interiéri v podstate, bez nejakého vetrania. A myslím si, že to aj pomôže akože graffiti kvôli tomu, že ľudia to budú tak vnímať, že to nebude mať tú negatívnu asociáciu. Že podľa mňa budú viac kupovať možno deťom. Čiže už nemusíš ani používať tú masku pri tom, alebo stále ešte v tomto treba? prípade vôbec už. Fakt? No, hej, tam garantujú to, že je to úplne akože nezávadné. Chalani, a vy ktoré budete používať? Tie na vodnej báze alebo syntetiku? My použijeme tie syntetické, predsa len zatiaľ kvôli tej škále, lebo ako vidíte, je ich tam akože mega veľa a dá sa z toho vyberať. Keď to urobíte, ešte to musíme nejako zalakovať, alebo čo s tým spravíme? No, ideálne bude to asi prelakovať. Existuje lak spray a to je vlastne okamžite sa to nanesie, hneď to uschne a v podstate to ešte aj pomôže tej malbe, lebo tie otiene sa tak akože stmavnú a prehlbia sa. Jasné, že sa to skontrastní vlastne celé. Dobre, super. Stena na grafity, ktoré domyslia chalani, je už prichystaná. Okrem toho sa stihla v izbe vymeniť elektrina. Jediné, čo viem, je, že toto sú posuvné dvere zo vstavanej skrine. Prečo sú tu a čo s nimi ideme robiť? Tu sme vymysleli, že potrebujeme tú izbu presvetliť. A tento drevodekor je už dávno pasé. A hlavne je to laminát, čiže je to také nepohľadné. Rám je výborný, ten sa mi páči, že je biely. A vlastne to celé vybielime, že tú svetlosť tej miestnosti dodáme tou bielou fóliou. No, Mišo skoro všetko povedal, no bohužiaľ na tomto žiadna farba poriadne držať nebude, bez toho, že by sa otlkala, tak najjednoduchšia metóda je to proste ofoliovať. Tá fólia stojí asi 3 € meter, takže vlastne to nie je nejaká zásadná položka pre nikoho. A kolega Boris je v tom ďaleko zbelejší ako ja. Tak v interiéri väčšinou používame matné fólie, takisto sa dajú aj v lesklej verzii kúpiť. S tým, že tie matné fólie zvyknú mať tzv. Semipermanentné lepidlo, ktoré hneď až tak drží, čiže by to aj menej zdatný, možno technický človek zvládol. Ale teda samozrejme treba mať k tomu nejaké ešte ďalšie náradie, ako sú stierky filcové alebo takéto plastové, ktorými sa to teoreticky veľmi jednoducho nanáša. Ten základ musí byť úplne čistý, samozrejme, hej? Čistý, zbavený prachu. Boris, a čo spravíme, keď nám tam zostane nejaká bublina? No, to je presne tak to čo veľmi jednoducho prepichneme. Sa vyhnať, alebo potom prepichnúť dorezávačom. Nie, ale keď je takáto väčšia, tak ešte stále to vieme odlepiť, znova natiahnuť a... Koľko máme času na takéto úpravy? Takéto, že nám tam zostane niečo? Čo si urobil? Hneď to treba eliminovať, hej? Nemyslím si, že hneď. Ale nemôžeš čakať do druhého dňa. Kľudne sa pohádajte, chalani, akože máme to jedno. Keďže nechceme ten rozpočet, ktorý máme nejako navýšiť, tak som sa rozhodol, že tie dvere prefoliujeme a skúsime na nich urobiť nejakú grafiku. Takto nejako by to malo vyzerať. Čiže keď sa popíšeme Borisovým perím, tak vlastne toto je vlastne ten základ. A vlastne potom, samozrejme, keď si to niekto robí doma, tak si to proste normálne bežne sa dá rezať proste orezávačom, pravítkom vlastne tá fólia, vystrihovať. My sme si sa samozrejme ako obvykle zjednodušili, my sme to nechali vyplotrovať, ale aj za pár korún. Takže vlastne tie pásiky sú tu už pripravené a to je v podstate úplne triviálna vec, si to lepiť podľa toho vzoru plus minus. Ale teda podľa ľubovoľného vzoru, tej fólie samozrejme sú všetkých možných farieb, čiže to nemusí byť čierno-biela, to môže byť... Jasné, však kreativite sa hranice nekladú, takže môžeš si polepiť, čo a keby si aj iní chceli ušetriť robotu a opoltrovať si to, to je nejaká firma, ktorá to dokáže spraviť. Ale áno, jasné, že rôzne tlačiarne digitálne. Takže a také, to nie je až taký technický. Nie, to nie je nejaký strašný, to je tých firiem je plno. Že sa tam mohol podpísať, že táto je moja. To som akorát chcel povedať, že keby si zapamätala, že toto som robil ja. Vymysleli sme taký vešiakový systém. Mal som pocit, že keď sa slečna bude si skúšať nejaké veci a bude si otvárať tú skriňu a vyberať si šaty, takže tam potrebuje ešte taký priestor na veci, ktoré si tak rýchlo prehodí, ktoré si, ja neviem, zavesí, aby ich videla.
poprípade nejaké kabelky a preto ma napadol taký tento systém vlastne, tá šnúra spojená takým kladkovým systémom s háčikmi. Ja myslím, že to celkom príjemne obohatí ten priestor a je to taká aj grafická záležitosť. Vlastne Mišo vymyslel na tom, takto, vlastne tú nejakú štruktúru vlastne špagatoidnú. Tak sme vychádzali z toho, rozmýšľali sme, že čo tam vôbec zavesiť, aby to nebolo len motúzy. No tak na bočnom trhu sme našli takéto atypické ramienka, ktoré vlastne tým, že vlastne sú takto zavesené a prevrtané, tak trením držia tak pevne, že vlastne sa dá zavesiť kabát na to, čokoľvek ťažšie. No ale s tým, že vlastne tie špagáty by časom mali vlastne nejakú vôľu tým napínaním, tak sme vlastne vymysleli týmto skladkový systém, že týmto závažím vlastne to bude permanentne napnuté. No. Čiže od geometrie sme sa dostali k fyzike. Tak, jak vravíš? Tieto kladky sa dajú normálne kúpiť? To je bežne dostať. To je v železiarcach, áno, jasné. A ostatné je na fantáziu? Ostatné na čokoľvek, tam si môže zavesiť pre mňa za mňa ozúbené koleso z bicykla, hej, a na to zavesiť háčiky, proste, že to je úplne jedno, môžete si dať tie vešiačiky na seba veľa, koľko chce. Pekne si navymýšľal. Pekne urobili. Pekne urobili a ja si myslím, že to bude v tom byte fantastické. Janka, domov ísť nemôžeme. Platí to, čo sme si povedali. Tak som vás aspoň takto na kavičku vyťahol von. No, ďakujem. Milá. Dobrá? Tak čierna káva je vždy dobrá. No a ako pokračujeme? Zle. Prečo? Prečo? Susedia nám nadávajú. Čo tam pre Boha robíte? Tú izbičku sme sa rozhodli, že urobíme trošku väčšiu, než má priestor. Trošku sme tú stenu. Aha. No počkať, a to sa dá? Nezrúti sa plafón, alebo to uvidíme. Ale susedia vás budú mať veľmi radi. Máme posteľ. Aha. Máme sedačku. Aha. Máme... Neviem, či vám mám všetko prezradiť. No ty koky. Tešíte sa na to? No neviem. Lebo ja mám z toho trošičku traumu, lebo predstavte si, že posteľ bude vo vzduchu. Jak vo vzduchu? Normálne, ani ja ešte neviem. Ale nie. No, to nejako vyriešime. To bude pekné. Hej? No, ale neviem odpovedať, ako tam vylezie. To som sa ešte Miša nepýtal. A to ma celkom bude zaujímať. Ale ešte som zvedala, čo bude na zemi? Na zem sme vyriešili niečo také príjemné, jemnučké, mekučké. Ako som... Rúžový koberec. Nie, to je už šlak trafí. Nie, to sme nedali. Ale bude tam koberec. Môže byť, to som sa chcel opýtať, či môže byť. Hej, to bude trošku z môjho vkusu zase. To som ja vravila, že ja by som tam dala taký hrubý koberec, také úplne mekulinky. Ja si myslím, že tie veci, ktoré sme vybrali a tak, ako sme to zatiaľ spravili, že pôsobí to veľmi kompaktne, veľmi ucelene a že to má logiku hlavu petu. Vy sa pripravte na to, že robíme detskú izbu, ktorá bude ale absolútne iná ako štandardná izba. Bude to tínedžerská izba a myslím si, že bude vystihovať vašu dceru. Ježiši, no. Len uvidíme, či sa to ľudské bude páčiť. Ale tak ja vám verím 100%, lebo však pozerám telku, videla som to zo prvýkrát, vždycky sa mi to páčilo. No, tak to vám poviem, Janka. Už ani nemáte inú možnosť. Najvyšší čas na najtvrdší oriešok. Posteľ. Ja verím, že Michal vymyslel jej uchytenie tak, aby bolo bezpečné, no a samozrejme si to nechal odobriť aj statikom. Poďte, Peter, poďte. No, ty si ten šéf teraz, ty si ten statik, ktorý nám to oštempluje. Či sme to urobili dobre. Čiže tam sme navrtali vlastne 4 diery, ako vidíš, sú to mechanické kotvy, hej, alebo teda kovové kotvy. A takisto aj hore do stropu sme urobili tie kotvy. Nerobili sme tam tie chemické, lebo si povedal, že vlastne netreba, aj keď sa to dá. No, v tomto prípade to bude asi lacnejšia verzia. Keby išlo nejaké väčšie namáhanie alebo viac kotiev, tak by možno bolo lepšie použiť tie lepené kotvy, ale v tomto prípade vyhovujú aj mechanické kotvy. Je to dosť pevné, tie kotvy? Áno, v tejto časti teda tieto kotvy by nemali byť problém, lebo tieto sú namáhané v podstate na šmyk, na ušmyknutie, je ich tam dostatočný počet aj dostatočný profil. Tá problémovejšia časť je to zavesenie, ale v podstate tiež by to malo vyhovovať. Ale OK. Toto je veľmi dôležitá vec. Statik to odobril. Ja si myslím, že pozri sa, usmieva sa. Že nemá také tie vrásky na čele, ktoré by nám prezradzovali, že asi je niečo zlé. Len mi povedz, prosím ťa, toto je finál tej postele?
Vieš čo, tiež som si položil túto otázku, keď som sem prišiel. Lebo mne sa to až zas tak veľmi nepáči. Ja som sa úprimne so železiarom bavil o tom, že ako dobré, že dajme naturálny vzhľad postele. Chcel som tam cítiť tú oceľ aj vidieť. Ale nepáči sa mi to tiež. Ale je to aj zalakované už, lebo ináč... Čo spravíš? Natrieš to? Ja si myslím, že to natreme, lebo toto už je moc. Toto už je moc také... Čierna? Taká, hej, taká kovácka čierna. Super. Fajn, tak chlapci toto dajú do poriadku a... A my poďme na tie skrine. Ideme do dielne, poď. Posteľ síce nevyzerá presne tak, ako si ju Michal predstavoval, ale on to určite zachráni. Teraz ju už však musia silné ruky zavesiť na ten strop. Snáď na ňom aj vydrží, kým sa vrátime z dielne, kde si Martin vymyslel ešte jednu vychytávku. No, a ešte sme si vymysleli svojpomocne takú blbôstku. No, dalo mi vysvetliť, lebo na toto pozerám a trochu neverím. To možno nepadne úplne na úrodnú pôdu, ale tak zase trošku sa hráme. No, keďže máme takú pouličnú dievčinu, ten strýstra, tak nás napadlo, že môže, že by... Pouličná dievčina. Pardon. Takže môže, že by prišiel vhod proste takýto americký hydrantík, ktorý by tam fungoval vlastne ako nejaký vešiačik na bižu a podobne, lebo máme veľký vešiak na oblečenie a tak ďalej, ale proste vedľa tej zrkadlovej steny proste dať niečo také proste echt. No. Tak v podstate sme si to nekomplikovali, sme sa pripevnili zo pár iba šrobov, jednoduchých skrytiek, proste kde si ona potom môže povešať, čo bude potrebovať. Akorát celý problém bol v tom, že hydrant je trošku nizučký, hej, na to, aby plnil tú funkciu, čo má. Takže vlastne, aby sme sa ostali vlastne v tom takom industriálnom duchu a tom pouličnom, tak vlastne sme si potom vyrobili vlastne takýto soklík, ktorý sa tvarí betónovo. Ale skutočne... A je to z čoho? Je to z dreva. Tu máš vlastne pripravili sme takú kvázi vzorku, lebo ono to trvá nejaké 3 dní, ak sú tie vrstvy. Je to normálne obyčajné USB dosky, kde sa proste nastrelila táto sieťka pomocná. Natiahne sa obyčajný klasický kleber, ktorý proste zatvrdne a potom je dostať vlastne teraz pomerne bežne také tie ako betónovo sa tváriace vlastne povrchové nátery. Už trošku hrali, to znamená, že sme použili svetlejší ten náter. To si vlastne jemnúčko vlastne chytíš na toto, na špachlu. Vlastne vytiahneš. To vlastne ostane ti to v tých medzerách. A potom skôr musíš počkať, kým to zatvrdne. Prípadne sa to môže ešte trošku poutierať. Ono, keď to zaschne, tak to samozrejme sa dostane do takéto menej zúrivo bielej roviny. Farebne. Teda ty máš koľko síly hydrant len tak 2 rukami? Si nemusel prezrádzať. No. Slovenský hip-hop. Ale toto berte len ako inšpiráciu, aby náhodou zajtra nezačali miznúť hydranty z chodníkov. No ten hydrant, to ma Maťo trochu prekvapil, ako je super kreatívny, jasné, už je asi preč. A vymyslel takýto vešiak na bižutériu z hydrantu. Ako áno, tá téma je ulica, ale neviem, že či to už nie je moc. Ako fajn, že to vyrobil, ale neviem, možno, že to odneseme preč. Chalani si podľa Mišovho vzoru vyrobili vlastný návrh na grafity, no a teraz ho prenášajú na stenu. Ponechali hlavný akcent a to, že tam bude dominovať Lucíne meno. Popri tom, ako grafity schnú, inštaluje sa už aj nábytok, ktorý dal Michal vyrobiť na mieru, aby sa zmestil a aby tam bolo všetko, čo Lucia potrebuje. Je tu niekto. Vládko. Ale no boskávam. Len to nie. Čo? No čo? Počuj, to je úplne iný dojem. Ja som to videl bez dverí, zmena celej izby. Videl som to. Sem, Martin, stačili iba dvere, podľa mňa. Videl som to bez tohoto. Ukáž. Toto hneď vyskúšame. No, tak ty máš taký... To je stará deka, som to trošku pošil. Ukáž. No, funguje to. Teraz je to bez svetiel, teraz chodí ešte k tým vypínačom a celé to zapni. Wow. A môžeš si robiť
rôzne svetelné atmosféry. Dokonca ešte pod postelou to svieti, to si nezapol. Počkaj, to je táto. Neviem. Počkaj, nie, to nie je táto. Táto. Hej. To sú... My sme s tým aj počítali, keď sme vyrábali posteľ? No predstav si to, že áno. Aha. Pôvodne som myslel, že tá posteľ bude mať taký hrdzavejší charakter, taký naturálnejší. Ale keď som to tu videl, jak to chalani tu zložili, tak až tak sa mi to nepáčilo a poprosil som ich, nech to natrú čiernou a vyzerá to naozaj... Je to elegantnejšie, je tam stále cítiť ten kov, tam cítiť, ale je to také jemnejšie. Na papieri hovorím to stále, poviem to zase. Ukáž, Maťo, daj, Maťo. Ukáž. Že môžem aj ja zapnúť niečo konečne. Tada. Na tom papieri, vidíš, tie vychytávky až tak veľmi neukážu, ale to svetlo, to je dobré. Ktoré teraz nie je vidieť. Je ho vidieť menej, ale večer to bude Aj toto funguje, pozri sa, vidíš? To znamená, že keď dieťa v puberte, proste sa vedľa sa rodičia hádajú, tak proste... A kde je betónová kocka? Betónová kocka skončila tu. Tu je! Hydrant je pre prípad Vieš čo, nakoniec sme to dali na seba, zdalo sa nám to vysoké, tak zrazu z toho vznikol stolík, no. Hydrant, našli sme pre neho nejaké miesto, aj keď není na tom obrovskom podstavci, ktorý sme zase využili na stolík, ale zostal tu. Hej. Máťo, máš ho tu. Vlado, daj nám 5 minút ešte. 5 minút ti dám, lebo Janka už je dolu, ja ju tam zdržiavam. Ja som nepovedal, že idem prekontrolovať, či už sa oplatí ísť hore. No s Maťom sme to dali dohromady a keď som sa tak pozeral okolo seba, tak hľadám nejaké veci, ktoré by sa mi nepáčili, ale chvála Bohu, všetci, ktorí spolupracovali na tomto priestore, tak odvedli naozaj super prácu a veľmi pekne im ďakujem. Vyzerá to úžasne. Janka! Sama ste? No. A kde Lucia? No však už ju vyzerám, však ja vôbec neviem, z ktorej strany príde. Máme všetko hotové. Chalani fofrovali. To vážne, ste úplne... dnes? No dnes. My sme úplne hotoví, komplet. My už čakáme len na prekvapenie. No aj sa trošku bojím, že niečo sa dcere nebude páčiť. To by som asi by ma to dosť klamalo. Ale no... Môže sa aj to stať, ale dúfam, že nie. Lucia! Ako ide? Ahoj, mami. No ahoj. Dobrý deň. No ahoj. Dobrý deň. Mami. No, ako bolo? No. Výborne, mami. Daj, zoberiem to. Tak, dobrý deň, ja som Vlado, Lucka. Dobrý deň, ja som Lucia. Ja o vás veľa viem. Môžem jej týkať. Ale áno. Lucka, môže aj ty mne. Ako bolo? Tak, výborne bolo. Veľa sme sa nasmiali, naučili sme sa veľa. Hej. Išiel som tak okolo, stretol som mamu tvoju. Hovorím si, počkáme ťa spolu. No totiž to, my máme pre teba také malé prekvapenie. Malé? Veľké. Veľké. Dievčatá, ale zatvorte si oči, dobre? Jedna, mama má, Lucia má. Dobre, ja vás vediem, nebojte sa. Takto, poď, Lucka, poď. A môžete otvoriť. Toto ti mama pripravila. Mami! To je prekvapčo. To je nádherné. Toto je, Lucka, tvoja izba. Tvoja nová izba. Dobrý. No. To je fakt krásne. A to je ten, čo ho miluješ. To som aj nečakala, jak ste to sa všetko narvali. Fakt? No, tak moje dojmy úplne prekročili všetky hranice. To je nádhera. Ja som to vôbec nečakala, že do takej malej izby obchajú toľko vecí a všetko má svoje miesto, svoje čaro. Je to nádherné. No čo, Luci, hovoríš na to? Trafila mama tvoje predstavy? Je to tam? No čo? Podľa mňa je to viac ako tam. To stena je úplne perfektná. Toto čo je? To máš svoj nový, úplne originálny, túto Ahoj, ja som Mišo, čau. Ja som Lucia. Čau, teším ma. Vymyslený vešiak. Taký to nemá nikto, pretože to vymysleli pre teba. Moje dojmy? Nemala som vôbec slov. Tá izba je úžasná. Toto vás ako napadlo. Ale to už nejde preč, to už je tam. Janka, mala to byť ulica? Áno, tak... Mal to byť street art? No? Je.
Mal to byť totálny úlet, no perfektné. No Lucia. Originálna vec. Čo na to povieš? Mami, ďakujem ti veľmi. Mišo, vyzerá to tak, že si to dobre urobil, že sme spravili radosť. Ďakujem vám. Nech sa páči. Úžasné. No, Luci, na tebe sme tak trošku odpozorovali, že by sa ti to asi aj mohlo páčiť. Veľmi sa mi to páči. To je úplne iná izba. To je iná izba. Ako prvé, keď som prišla do mojej izby, som si všimla tú stenu. Tá stena je proste veľmi krásna a aj všetky ostatné veci, ktoré sú v tej izbe a hlavne tá posteľ, to som vôbec nečakala. No tak ako vidíte, tak sme to tu naozaj prerobili od piky. A tú skriňu sme skrátili, prišla sem nejaká stolárska, stolárčina, hej, je tu stôl, nové police, stolári vyrábali aj ten podhľad svetelný, Áno, to je veľmi pekné. kde si môžete meniť vlastne svetelné nejaké scény si tu môžete robiť. No, veľa roboty nám dalo vlastne táto stena, ktorú sme museli naozaj zoškrabať. Potom prišli kamaráti sprejéri a šikovní kamaráti. Návrh a aj to zrealizovali. Museli sme položiť koberec, ten takisto niečo stál. No a teraz sa ho ešte aj ušpiníme. Ale ja myslím, že to... Ste nám mohli povedať, že tu bude koberec, boli by sme sa vyzuli, a všetci ste nám tu obutí. No, ale my sme počítali s tým, že to bude koberec, ktorý je na bežné používanie. To nie je výstava. Mne sa najviac, musím povedať, páči toto. To je veľmi pekne to napadnuté. Toto. Lucia, nebude mať v izbe žiadna kamarátka. Ten budget sme poctivo minuli. Celý úplne, naozaj, lebo tie peniaze padli naozaj na veľa vecí, ktoré sme vyrábali. Tá stolárčina bola dosť veľká, prerábali sme tú skriňu, sme ju foliovali, veľa peňazí sme minuli na tú posteľ, ktorá sa zavesila. Niečo stáli aj grafiťáci a tá stena betónová takisto niečo stála. Koberec bol síce lacnejší, ale tá plocha je dosť veľká, takže aj tam padli nejaké peniaze. Sedačka. No, hovorím, poctivo sme minuli celý rozpočet. Budeš poslúchať? Budem. Vybavené. Vybavené. Tak si to uži. No. Tak. Ahojte. Ahojte. Díky moc. Ahojte. Čaute. Ďakujem ti, mami, ešte raz. Dievčatá, ja len nechcem rušiť, aby tej radosti nebolo málo. Ešte tu mám pre vás takúto poukážku na nákup nábytku od Novostavby.sk. Tak, a to už naozaj všetko. Ahojte. Ďakujeme.